na tom Discorde a budete si to môcť pozrieť a ostatní, ktorí nemali možnosť sa teraz prihlásiť. Prajem všetkým dobrý deň a chcel by som poďakovať teda, že ste sa prihlásili na ten Discord, že ho používate, že tam dávate svoje námety. Tak ako som hovoril, ja sa priznám, ja teda s tými miestnosťami a s ostatnými vecami skúsenosti nemám žiadne, ale skúsim to nejako zvládnuť, aby tá komunikácia mohla byť, aby sa tie informácie dali vymieňať a aby sa dalo teda ísť k nejakému cieľu. No, bolo tu niekoľko návrhov, niektoré som dával ja, niektoré ste dávali vy, že či teda dron, alebo vetov, alebo niečo podobné. Ďalej som už dohodnutý, že čo mám nejaký materiál, tak by som dal k dispozícii na tlačenie, nejaký ten Lightwell PLA, nejaký zbytok, čo mám v práci, keď sa dostanem do práce najbližšie dni, tak by som ich odozdal chalanovi, nech to môže vyskúšať, že ako sa tlačia a tak ďalej. Potom sme sa nejakým spôsobom možno dohodli, alebo respektíve usúdili, že ten Fusion by bol možno najlepší alebo najvhodnejší aj z hľadiska toho, že sa teda učí na škole, že je jednoduchý, vhodný pre takéto projekty a je tam dobrý spôsob tej kolaborácie alebo kooperácie, odozdávania informácií a tak ďalej a tak ďalej. No a ja som dal tento jeden dizajn k dispozícii. Naša táto stránka je úplne perfektná, čo sa týka tlačenia a čohokoľvek. Je to viac menej pre modelárov, ale to je úplne jedno. Oni majú tieto veci k dispozícii, je tu veľa informácií o tom a predávajú modely týchto lietadiel aj priamo s G-kódmi. Dokonca je tu jeden free, tento som tlačil, tento má pán riaditeľ, tento Go 1 Wolf, ale on nelietal, to som len skúšal, že ak to bude vyzerať, keď sa to vytlačí. Tento som tiež skúšal, ale to bol v nejakej free verzii, bez wingletov, taká nejaká verzia. Sú to krásne videá, jak sa to skladá, jak sa to tlačí, s náčrtmi, napríklad, hej, že ako sú tam vložené tie uhlíky a potom ako sa to skladá a tak ďalej a tak ďalej. No a v tomto kontexte je tu aj tá skupina Walls, kde ma zaujal tento s kolmým štartom, tento koncept dve vrtule kolmý štart. A potom je tu aj nejaký, toto sú obyčajne klasické, nejaký taký väčší, dva motory a to je kamera alebo niečo také. No a kolega zase, tu je aj ukážka, ako to lieta. S tým, že to dokáže kolmo odštartovať, aj pristať a potom aj lietať. Potom kolega poslal takýto nejaký koncept, With our proprietary tilt rotor technology. kde tie dve vrtule sa nejakým spôsobom by mohli takto natáčať a stabilizovať sa to natáčaním tých motorov, pretože tu je tá stabilizácia spravená len na základe vykyvovania týchto plôšok, to znamená, že tlak na jednej alebo na druhej strane a tým je to stabilizované, takže to je také dosť nestabilné a tu nám mi to príde, akože by to mohlo celkom dobre fungovať. Natáčanie tých vrtulík. Samozrejme, tu ten koncept je taký, že sa to takto natáča nejaký servomotor a tak ďalej. To priamo servomotor obehne na to natáčanie. Dávajú tu nejaké presnosti 0,01 stotina stupňa a tak ďalej. Ale tak je aj vidieť, že je to teda položené všetko dole nižšie v ťažisku. Každopádne si myslím, že by to mohlo fungovať celkom fajn. Som o tom celkom presvedčený. A akorát je to zložitejšie. No. A teraz v podstate som rozmýšľal, že by teda mohli vzniknúť, alebo respektíve
celkový ten, ten návrh by som smeroval tak, že teda spraviť nejaký frame, kľudne nejaká konštrukcia z uhlíkových tých plejtov, že by sa vyfrezovala, odľahčila a tak ďalej a tak ďalej. Na konci mechanizmus, ktorý by natáčal tie elektromotory, to je teda moja vízia, ktorú dávam do plánu, do placu, natáčal tie elektromotory a to by mohlo v podstate fungovať samostatne, že by to dokázalo aj, tu by bolo nejaké kvázi smerovka, neviem čo by v podstate tu bola aj tá Zem a na tomto by to dokázalo zlietnúť a nejako stabilne letieť. A potom na tento koncept, ktorý by mal nejaké rozmery, na tento koncept spraviť plochu, krídlo, a toto by už dokázalo, si myslím, akože celkom aj letieť aj. To znamená, že najprv by sa spravilo ten frame s tým vychylovaním a že by to dokázalo kolmý štart a potom na to nejakým spôsobom napasovať plochu, toto celé je plocha. A tá plocha by fungovala tak, že by sa to otočilo. Nemyslím celý motor o 90 stupňov, ale len o nejaký uhol, takto, kde sa to náhlo dopredu a celé by to potom letelo plošne. Či by už tu bolo treba nejakú riadiacu plošku, alebo nebolo, neviem. Alebo či by tu bolo treba nejakú riadiacu plošku, alebo nebolo, neviem. To naozaj neviem. No ale každopádne by to mohlo fungovať paralelne, že niekto by spravil na tento koncept tohto frameu s tým natáčaním a niekto iný zase by rozmýšľal nad dizajnom toho samokrídla takzvaného. S tým, že zo začiatku by to mohlo zlietať a pristávať, že by to bol podvozok, neviem. A takto nejakým spôsobom by to fungovalo, že takto si myslím, že je to tak ako celkom reálny koncept takto spraviť. No, nakoľko ja som tu, jak som rozdelil do tých skupín, tak najviac ste sa ozývali, čo sa týka CAD, čo sa týka 3D tlače a tak ďalej a tak ďalej. Už menej, čo sa týka toho riadiaceho systému, tam som ozval jeden člen, že aký systém použiť a čo tam dať, že aký riadiaci systém, aby to bolo kompatibilné s MATLABom, alebo nebolo. No a čo sa týka optimalizácie, to znamená, aký motor chcem dať, aké baterky, aká vrtuľa. Ja som tam dal nejaké odkazy na nejaké programy, čiže tam som tiež neozval nikto aj v rámci tej optimalizácie. Čo v podstate je aj nie je problém, no zatiaľ to ako problém nevidím. Keby sme vychádzali z tohto konceptu, že by tá dĺžka bola viac menej takáto, s hmotnosťami obdobnými, ktoré sú tu, tak sa dá využiť to, že tu sú nejaké informácie o recommended motor, propeller, regulátor. Čiže keby to bolo v týchto nejakých si rozmedziach, čo sa týka veľkosti, tak by tá optimalizácia na začiatok nemusela byť až tak prudká a použili by sa party, ktoré sú tu. Motor, vrtuľa, regulátor a tak ďalej a tak ďalej. Toto riadenie by som moc nechcel využívať, tento MATEC systém, neviem, čo to je, flight controller, pretože to mi príde ako veľmi jednoduché. Veľmi jednoduché, neviem, ako sa to programuje a
ako chcel by som to smerovať naozaj do tej možnosti využívania toho MATLABu. Čiže tam by som skôr videl ten pokročilejší systém ovládania aj z hľadiska toho, že tak ako som povedal, tu by bolo naklápanie tých motorov v rámci tých vrtulí, že potom by to muselo byť analýzy z hľadiska akcelerácie, z hľadiska gyrokompasu, z hľadiska ostatných vecí. No nemyslím si, že tento jednoduchý systém by nejakú takú variabilitu poskytoval aj potom ďalšie tie optimalizácie a tak ďalej a tak ďalej. No, takže asi toľko. Chce niekto niečo k tomu povedať? Sa pozerám sem. Prosím vás, dajte mi feedback, či ma stále počujete. Či ste videli to, čo som rozprával, že to nebolo. Áno, videl. Dobre. No a teraz otázka znie, že ako ďalej? Či s tým súhlasíme, alebo či s tým nesúhlasíme. To sa treba sa rozhodnúť hneď. Pretože je apríl a čas ide a buď tie prostriedky budú na to využité, čo sa bude robiť, alebo proste na to využité nebudú. Hej. Čiže ja naozaj potrebujem dať už budúci týždeň, to už musí byť spravené, že musí mať spravený systém, kto bude presne čo robiť. To znamená tým, ktorý bude robiť to, tým, ktorý bude robiť to, tým, ktorý bude robiť to, aby sa mohli nakupovať prostriedky. Pretože pokiaľ to nebude presne dané a stanovené, tak my môžeme ostať v štádiu v skupine a také, že sa budeme rozprávať, že OK, ja by som chcel robiť dron, ktorý bude lietať rýchlosťou svetla, ja by som chcel robiť dron, ktorý odnesie tank, ja by som chcel robiť dron, ktorý bude neviditeľný alebo niečo podobné. O tomto sa môžeme rozprávať niekoľko rokov, koľko len chceme. Hej. Čiže s tým nemáme problém. Ale pokiaľ chceme niečo spraviť, a tie prostriedky tu sú, ako hovoril aj riaditeľ na tom prvom stretnutí, tak potrebujeme dať nejaký koncept, ktorý bude hmatateľný a bude presne zreteľné jasné, kto bude čo robiť. Presne zreteľné jasné. Ja som ten Discord otvoril kvôli tomu, aby k tej diskusii tu prišlo. Zatiaľ, nakoľko je to, niekde sú mená, niekde sú prezývky, OK, ako v pohode, tiež s tým nemám problém. Ale ako vravím, keď už sa má niečo robiť a niečo stavať a majú byť na to uvoľnené prostriedky, tak z toho musí byť spravený nejaký sumár, nejaká správa. To znamená, že dokonca, dneska je pondelok, to znamená, že do konca tohto týždňa ja musím spísať nejakú správu, nejaký dokument, niečo, že bude to takto a ten tím bude takýto a takýto. A títo budú zodpovední za takúto a takúto oblasť. Oblasť návrhu, keď modelovania, oblasť a tak ďalej a tak ďalej. A s týmto môžem prísť a musí tam byť stanovené, bude tam použité servo takéto a takéto a bude tam použitý motor takýto a takýto a vrtol a takýto, aby sa to už mohlo kúpiť a aby sa to mohlo dávať dohromady. Samozrejme s tým, že sa to bude v miestnosti a tak ďalej. Miestnosť sa pridelí a tak ďalej a tak ďalej. Diely sa môžu dať robiť v centre, môžu sa dať tlačiť na tlačiarne, ktoré sú v centre, poprípade bude tlačiarne nejaká pomimo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto už musí spravené, lebo pokiaľ to spravené nebude,
tak je jasné, že sa nespraví nič. Pokiaľ to spravené bude, tak sa na to môže stavať a je to v poriadku. Hej, neviem, takže toto proste musí byť spravené, musí byť jasné do konca tohto týždňa. Ak to spravené nebude, tak je problém. Čiže takto to vidím ja zatiaľ v tomto štádiu, ako to hovorím. Ja vypnem nahrávanie. Stop.